Vyhlásenie víťaza ankety typu športovec mesiaca sa blíži. September priniesol titul majsterky Európy v streľbe na skyt pre Bartekovú, semifinále štvorhry na tenisovom US Open pre Kužmovú a víťazstvo vo svetovom pohári vo vodnom slalome pre Beňuša. Typu športovec mesiaca september už v útorok po 20:20 na Jojke. Túto reláciu prináša Tipos, Národná lotériová spoločnosť.